Na čo tie fotky potrebujete? Potrebujem na víze. Presne tak, nastupné víze. Trošku sa potočiť do tejto strany, takto. V ramenách, aby ste bolo rovno. Trošinku otáčate hlavu viac veselšie. No, teraz to bude dobré, bereme to. Tak. Keď sa nevzdám, možno ešte aj tak by som niečo prerazil niekde, no, neviem. Amerika im dáva tú šancu zarobiť. Nájsť miesta, kde Warhol žil, chodil a kde dýchal ten newyorský alebo americký vzduch. To už len tak za šorom, ale tu všetko je krásne umaľované, toto, čo tu je urobené. No mohlo by mať to také Mikuly, menší obraz. Sakon, hora. Ja som Jožo Keselica zo Svidníka a moja mama sa narodila a žila v Mikovej a preto určitým spôsobom som určite príbuzný Andy Warhola. A okrem toho som aj režisér. Andrej Warhol. V 28. roku ten úmer. Človečne v 28. sa narodil Andy Warhol. Reinkarnácia alebo čo? Karma. Vážené spoluobčané, dovolte mi, že budem hlasil výsledky premietaných filmov, ktoré filmy ja som umiestnil. Najprvé místce najvyššieho umiestnenia počti 14 hlasov dostal film číslo 6. Tento film je splný 15 sekúnd slavy, ale ja chcem mať 15 rokov slavy. Ja dúfam v to, že raz sa mi podarí realizovať aj taký sen, že budem moderátor nejakej relácie, napríklad v rádiu, alebo že v televízii budem mať nejakú svoj program, napríklad 15 minút slavy Joďa Keselicu.